Cvičiaca posádka Levice 1, počúvam. Cvičenie operačné. Vysielame vás v dopravnej nehode. Jedná sa o zhruba 40 zranených. Rozumiem, ideme k dopravnej nehode. Jedná sa približne o 40 zranených. Bližšie informácie o zraneniach nevieme. Asi 40 zranených pacientov, ktorí nám budú voziť do nemocnice, takže sme zaktivovali traumatologický plán. 8:05, ďakujem, odchádzame. Ideme! Pán je vodič cisterny, má bolesti na hrudníku, zahrnulo sa mu pred očami. Tlakov sme 160, na 105, bradykardia 55. Cieľom aktivácie traumatologického plánu je pripraviť personál urgentného príjmu a vlastne celé nemocnice na mimoriadne udalosti, ktoré sa môžu stať v bežnom živote, kedy nám na urgentný príjem príde viacero pacientov naraz v rovnakom čase s rôznymi poraneniami, poprípade s rôznymi toxickými poškodeniami zdravia. Tá prvá fáza toho cvičenia, ktorá vlastne dneska nebola zameraná na tréning záchranárov, ale sme sa zamerali na tú druhú fázu, kde vlastne sme tých pacientov s tými poraneniami namaskovaných doniesli a transportovali na urgentný príjem, kde vlastne sa otváral traumatický plán a bolo to smerované na to, aby sa vlastne zdokonalili alebo aby sme si natrénovali tie jednotlivé postupy. Podotýkam, že išlo sa v ostrej prevádzke. Dokonca nám priletel vrtuľník, ktorý nebolo to naplánované, bola to vlastne ostrá akcia a mali sme, myslím, že 1 alebo 2 ambulancie, ktoré doniesli pacienta a reálne ten urgent fungoval. Dôležitosť takéhoto cvičenia je, že tú vedomostnú stránku, ktorú vlastne máme, prenesieme do praxe. Prídeme na nejaké nedostatky, ktoré vlastne pri tomto cvičení vznikli a my o tom ani nemusíme vedieť, pretože my keď pracujeme súbežne s týmito pacientami, tak ani neprídeme na to, že nejaká chybička sa vlastne spravila. A tuto je to veľmi dôležité, lebo sú tu na to ľudia, ktorí to sledujú a ktorí nám to vedia do budúcna povedať, že čo ešte by bolo dobré pri tomto cvičení urobiť. Takéto cvičenie myslím si, že raz za rok minimálne by sa malo spraviť, aby sme boli na to vlastne pripravení. My cvičíme traumatologický plán kvôli tomu, aby sa zosúladila činnosť jednotlivých zložiek nemocnice, aby personál urgentného príjmu, lôžkových oddelení, laboratórií a radiodiagnostiky vedel spolupracovať s maximálnou efektivitou v prospech zdravia pacientov. Cvičiaca posádka Levice 1, posledný pacient odtransportovaný z miesta nehody a týmto ukončujem UHPO.